V manželstve sú chvíle, kedy hľadáme odpoveď na otázku, ako byť šťastný vo vzťahu. To, čo predtým fungovalo, zrazu už nefunguje. Láska sa vytráca, hneváme sa na partnera, alebo čo je ešte horšie, sme apatickí. V dnešnom videu spolu budeme hľadať odpoveď na otázku, ako oživiť lásku vo vzťahu. Poďme sa spolu pozrieť, ako na to. Ahoj, volám sa Eva Stánová a som autorka Akadémie šťastia. Pomáham manželom a manželkám užívať si lásku vo svojej rodine vďaka návykom šťastia, tak aby sme vďaka tejto láske v rodine vytvorili spolu láskavejší svet. A že svojho partnera ešte len hľadáte? Sledujte toto video určite tiež, pretože kým svojho pravého partnera nájdete, vďaka tomuto návyku šťastia zlepšíte svoje vzťahy v rodine a tiež aj vzťahy so svojimi priateľmi. Verím, že poznáte vo vzťahu šťastné obdobia, svadba, narodenie dieťaťa, nové bývanie, kariérny postup. Sú to okamihy naplnených túžob. V dnešnej dobe túžby častokrát dosahujeme veľmi rýchlo. Máme viac peňazí ako naši rodičia, no tiež i menej času. Chýba nám pokoj sa na splnenú túžbu pripraviť. Prekvapia nás nové úlohy a povinnosti. Väčšie bývanie vyžaduje od nás viacej času na upratovanie, alebo nová pracovná pozícia chce svoj čas a strácame tak čas na svoju manželku a deti. Ako zvládate tieto situácie vy? Napíšte nám dole do komentárov a inšpirujme sa spolu navzájom. Niektoré zvládame ľahšie a niektoré naopak ťažšie. Partner od nás očakáva, že splníme nové úlohy, na ktoré nemáme talenty. Ale veď aj on má veľa nových povinností, v ktorých sa necíti šťastný. Viete, ako sa cíti? Áno, to je skvelé. Gratulujem. V tom prípade zvládnete dnešný návyk šťastia rýchlo. Príjmite uhol pohľadu svojho partnera na riešenie ťažšej situácie. Pozrime sa ako prakticky na to. Pozvite partnera na stretnutie. Vysvetlite mu, prečo sa chcete stretnúť a dohodnite si termín a čas. Povedzte mu, že vám záleží na šťastí vás oboch vo vašom vzťahu, ale že v tejto situácii sa momentálne tak necítite. Nájdite si 1 hodinku čas na rozhovor. Odporúčam v príjemnom prostredí kaviarne či reštaurácie mimo rodinných povinností. Popíšte partnerovi, ako sa v novej rodinnej situácii cítite. Povedzte mu, čo príjemné vám splnená túžba priniesla, ale tiež sa zdôverte, čo vás trápi. Hovorte len za seba. Vyhnete sa hodnoteniu toho, čo on urobil a čo nie. Nechajte priestor partnerovi, aby sa vám takisto zdôveril. So záujmom ho vypočujte, veď zdieľanie je prejavom lásky. Chápete teraz svoje pocity? To je skvelý základ. Hovorte s partnerom vždy otvorene. Ak sa vás v komunikácii niečo dotklo alebo vás zabolelo, povedzte mu to. Tiež môžete vyjadriť svoj hnev bez strachu, že od vás odíde. Nájdite spolu najlepšie riešenie tejto ťažšej situácie, ktorú práve prežívate, tak aby ste boli obidvaja šťastní. Platí jednoduchá zásada. Každý niečo dá a každý niečo dostane. Doprajte si čas na nájdenie riešenia. Dôležité je šťastie vás, vášho partnera i vašich detí. Našli ste skvelé riešenie, ktoré dá šťastie vášmu vzťahu a vašej rodine
Skvelé, gratulujem. Teraz je čas na to, aby ste ocenili svojho partnera. Niekedy stačí jednoduchá veta. Ďakujem, že si v mojom živote. Taktiež mu môžete zdeliť svoje pocity, ktoré práve cítite vo svojom srdci. A ak ešte slova vďaky vo svojom srdci necítite, môžete sa inšpirovať týmito slovami. Ďakujem ti, že si súčasťou mojich chvíľ šťastia. Ďakujem tiež, že si niekedy aj zdrojom mojej bolesti a utrpenia, vďaka ktorým sa lieči moje zranené srdce. Ďakujem ti za chvíle blízkosti, ako tiež i za okamihy, keď sme si vzdialení. Jednoducho ďakujem ti, že sme stále spolu a túžime žiť pravú lásku. Čo v prípade, ak neviete prijať uhol pohľadu partnera na riešenie situácie? Každým jedným slovom sa stále viacej zraňujete, ubližujete si a cyklíte sa dokola v tom istom probléme? Nie je to vaša chyba. Na príčine môže byť najrozšírenejšia príčina 21. storočia. Kamenné srdce, ktoré stratilo láskavý pohľad na partnera očami lásky. Dá sa takéto srdce oživiť? Už prorok Ezechiel ohlasoval slovo, ktoré mu zjavil Boh. A dám vám nové srdce a nového ducha vložím do vás. Odstránim z vášho tela kamenné srdce a dám vám srdce z mesa. Ako ho získať? Jednoducho, zmeňte sledovanie televízie a internetu pre zábavu na maximálne 7 hodín týždenne. Ako začať? Otestujte sa. Link na test som vám dala dole do popisu pod toto video, alebo ho teraz vidíte priamo na obrazovke. Podľa výsledku testu budete vedieť ďalší krok, ako postupovať, aby ste začali svoje srdce oživovať láskou. A že výsledky testu sú v poriadku, no napriek tomu stále neviete prijať uhol pohľadu svojho partnera na riešenie ťažšej situácie, v tom prípade sa určite prihláste práve teraz do YouTube kanála Akadémia šťastia, pretože práve budúcu stredu pripravujem pre vás video, kde sa spolu pozrieme na to, ako uzdravovať kamenné srdce, ktoré potrebuje Božiu pomoc. Neviete, ako sa vo vzťahu rozprávať bez toho, aby ste sa znova a znova zraňovali? V tom prípade konajte ihneď a vyhľadajte poradcu, ktorý vás prevedie krízou vo vzťahu. V dnešnom videu sme spolu hľadali odpoveď na otázku, ako oživiť lásku vo svojej rodine. Získali ste kroky, vďaka ktorým zvládnete aj tú ťažšiu situáciu vo svojej rodine spokojom a získate tak aj zdravé sebavedomie. Ak sa vám toto video páčilo, tak jednoducho stlačte like dole pod videom a dáte tak zmysel mojej práci. Ak vám záleží na šťastí aj v iných rodinách, tak sa prihláste do komunity Akadémie šťastia. Navzájom sa tak inšpirujme, ako žiť lásku vo svojej rodine, aby sme tak vďaka tejto láske spolu vytvorili láskavejší svet. Prajem vám krásne požehnané dni a vidíme sa už nasledujúcu stredu v ďalšom videu. Ahojte!